Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. Dnes tu máme po 10 mesiacoch pozerám na vašu tvorbu. Pre tých menej chápavých, ktorí nevedia, o čo sa tu bude jednať, tak budem pozerať videá ostatných youtuberov a budem ich hodnotiť. Že čo by na tom mali zlepšiť a prípadne, či by ešte s tou tvorbou mali počkať a neskôr s tým začať. Nebudem to teda ďalej zdržiavať a vrhneme sa na to. Prvý kanál som vybral Fitoman TV. Tento kanál mi píše komentáre pod moje videá. Budem sa snažiť k nemu byť aspoň trošku milý, takže dúfam, že nás tento kanál nesklame. Pozrieme si jeho livestreamový záznam. Živé vysielanie používateľa Fitoman TV. Tohto streamu a ideme streamovať z hry Gangs to Vegas. Už ste mohli vidieť, ktorá vyzerá hrať som si aktualizoval miesto, ktoré hry som nehral, kde som vymazal. Ale nejaká aktualizácia. Tú aplikáciu, v ktorej si robil živé vysielanie, tak som si ju aj ja stiahol do telefónu, pretože mi to príde celkom pohodičké aplikácia, že sa dá robiť livestream na YouTube alebo na iné sociálne siete. Naozaj si mi tým celkom dosť pomohol, pretože ja som takú aplikáciu hľadal a nemohol som ju nájsť. No a vďaka tvojmu videu, že som narazil na tvoje video, tak som ju konečne našiel. Myslím si, že môžeš mať okolo 10 alebo 12 rokov, určite viacej rokov nemáš. V tvojom prípade by som asi trošku viac menej s tým počkal. Niečo by som si o tom pozisťoval, že ako natočiť video. Ešte stále sa hral s tou kamerou, aby som proste nabral skúsenosti v takom mladom veku, ako máš ty. Tu by som sa tie let's play snažil robiť také trochu živšie, aby to toho diváka trošku viacej zaujalo, alebo by som robil nejaké príbehové hry a tak ďalej, pretože hlavne pozerajú let's play kvôli tomu, že to ten človek musí dobre komentovať, alebo niektorí majú vtipné hlášky, že to vtipne komentuje tú hru. Všetky tie let's play musia mať svoj dej, čiže musí to mať začiatok, čiže úvod, musí tam byť nejaké jadro, nejaká podstata toho let's playu a koniec, záver tam musí byť. Mne tento livestream záznam prišiel len, že si to zahral, hodil si to tam, čiže aj tie livestreamy musia byť dobre komentované, čiže na budúce si daj na to pozor. No a pokiaľ to teda myslíš vážne, že by si chcel aj do budúcna robiť takéto livestreamy alebo robiť voľaké let's playe, by som s tým počkal, odložil by som si peniaze na nejaký PlayStation 3 alebo 4, kúpil by som si strihovú kartu, čo stojí možno nejakých 80 €, Avermedia Live Gamer Portable stojí možno 80 alebo 85 €, ja sa tuším kúpiť aj na Programming Shope SK, alebo by som išiel brigádu, čiže to je úplná hovadina v takom mladom veku. Napadla ma taká vec, že mohol by si ísť, dajme tomu susede, pohrabať listie, keď bude jeseň, alebo proste hoci čo iné, alebo napíšeš pod stromček nejaký list. Mamke, počkaj, nie mamke, Ježiško existuje. Napíšeš pod stromček Ježiškovi nejaký list, že by si chcel nejaký nový notebook, alebo PlayStation, že aby si mohol robiť kvalitnejšie let's play a hlavne pri tých let's playoch je najdôležitejší mikrofón, čiže musí byť kvalitný mikrofón. Všetkým ľuďom odporúčam, ktorí chcú natáčať let's play alebo robiť živé vysielania, tak základný mikrofón, aký mám ja, je Behringer C1U. Väčšina youtuberov ho tiež má, dokonca aj niektoré väčšie kanály. Je to štúdiový mikrofón. Toto video by som hodnotil 2 z 10. Je to v HD kvalite, nie je to nejakých 480p alebo 360 a je vidieť, že ten stream sa ti sekal, čiže asi budeš mať problém s internetom. Ešte si zistí aj niečo o internete. Musí nejaký lepší router kúpiť alebo nejaký lepší internet, povedz máme, nech ti kúpi nejaký lepší internet. Není dobré to s tým tak náhliť, ale radšej si o tom pozisťovať rôzne informácie, pretože ešte si v mladom veku a nemáš ani šajmu o tom, ako vlastne video natočiť, alebo ako natočiť let's play. Ako druhý kanál som vybral SvekGamer.cz, čiže máme tu český kanál, máme tu českého youtubera. Unboxing na Fidget Spinner 1. Zdravíčko lidi, já jsem Vojta 170 a vítám z mého dalšího videa. Ale to je fakt hustý. Je to hodne teďkom populárny. Myslím si, že väčšinu ľudí nebude určite zaujímať unboxing na fidget spinner, pokiaľ by ten fidget spinner nebol nejaký že drahý a že by bol fakt že nádherný, že... Alebo v tvojom prípade by som to už tak riešil, že vyrobil by som ten fidget spinner. To už by väčšinu ľudí mohlo zaujímať, že to už je dosť otrepané točiť unboxing o fidget spinnery. Musíš sa vcítiť do situácií toho diváka, alebo respektíve musíš sa vcítiť do kože toho diváka, že keď to video tvoje bude sledovať, že ako sa pri tom môže zatváriť hneď pri prvých pár sekundách, čiže je to naozaj dôležité sa nad tým zamyslieť, že či to naozaj bude dobré, alebo by som to pustil svojim súrodencom, pokiaľ nejakých súrodencov máš, a tých by som sa spýtal, že či ich to video baví a či sú s ním spokojní. Musíš im povedať, že aby k tebe boli úprimní, pretože najlepšia vec, keď je človek k tebe úprimný, potom sa dozvieš konštruktívnu kritiku a môžeš to zlepšiť a bude to o mnoho lepšie ako predtým. Ako prvú chybu som si všimol, že video je točené vertikálne, čiže video je točené takto. Ja som to už hovoril v predošlých častiach, že najdôležitejšia vec, pokiaľ chcete natočiť video, tak ho točte prosím vás takto, hej? A pokiaľ to video točíte takto, tak prosím vás aspoň duplikujte to video, približte ho a rozmažte pozadie. To bude vyzerať krajšie. Som si všimol, že ty chceš niečo povedať a vlastne nevieš ani čo chceš povedať. Čiže keď chceš natočiť video, tak si aspoň napíš scenár alebo si dobre premyslí, o čom bude to video a čo v tom videu povieš. Ako ďalšiu chybu som si všimol, okno máš hneď vedľa seba. Je to tiež dosť zle, pretože z jednej strany si presvetlený a z druhej strany si není dobre osvetlený. Čiže na to si dávaj na budúce tiež pozor. Zober kameru, daj ju oproti oknu a postav sa oproti oknu a nasmeruj to oproti sebe a uvidíš, že tá kamera podá lepší výkon a že budeš krajšie osvetlený a hneď sa na to bude lepšie pozerať. Ďalší kanál tu máme LazyVid a mám taký pocit, že tento kanál ma celkom dosť prekvapí. Už len z tých miniatúr a z toho počtu zhliadnutí. Vedíkové Q&A, Majko. Ahoj človek, moje meno je Ved a dneska som tu. Ja som aj. Na Facebook som napísal, nech mi dajú ľudia proste nejaké dokumentov, nech mi napíšu nejaké otázky a ja na ne formou videa odpoviem, lebo nemám čo točiť a som zapredaný naozaj. Video je úplne v pohode a v pohode vieš súvisle rozprávať. Na budúce, keď budeš točiť takéto niečo podobné, tak by som to natočil niekde v lese alebo niekde za bieleho dňa, že aby si to netočil cez noc, lebo to je potom vidieť, keď je to osvetlené zo žltej žiarovky. Pred malou chvíľkou sa mi vyplo nahrávanie, takže všetkým sa ospravedlňujem. Tak náhodou predošlé slova, čo som povedal vo videu, nebudú súvisieť, že aby si skonvertoval zvuk s kamerou, bude to audio o mnoho lepšie a myslím si, že to bude o dosť lepšie, lebo takto je ten zvuk taký dosť ostrý a lepšie by to bolo na počúvanie. Hodnotím tvoju tvorbu 10 z 10. Ešte mám zapotrebu vyjadriť sa k tvojmu videu 10 vecí, čo robím najradšej. Ahoj človek, moje meno je Ved a vôbec nič nestíham. Preto nebolo 2 týždne video, alebo 3. A dostal som napad na novú sériu. Veľa ľudí som tým, že nebolo video, nasral. Veľa ľudí som tým, že nebolo video, potešil. A tých, čo som vtedy potešil, tak chcem teraz nasrať tým, že spravím nové video, vytvorím sériu, aby som mohol pokračovať ďalej. Keď budeš na budúce tiež robiť podobné video, za každým, keď dopovieš nejakú vetu, tak musíš 2 sekundy aspoň stať pred kamerou, nesmieš sa pohnúť, lebo dajme tomu, keď hovoríš vetu, dopovieš tú vetu, hneď ťa proste takto mykne. Bo to je dosť veľká chyba a ma to dosť nervózne, keď sa pozerám na to video. Ďalší kanál tu máme Lost Music. Tento kanál robí remixy na rôzne pesničky. Poďme si pustiť niečo na ukážku. Pokiaľ tieto pesničky remixuješ naozaj v nejakom programe a vytváraš ich ty, tak máš u mňa naozaj veľký rešpekt, pretože takýto štýl hudby sa mi celkom páči. Ďalší kanál tu máme EHZ Parkour, no a tento kanál sa zaoberá čisto iba parkourom. Na budúce, keď budete točiť podobné video, zoberte kameru, dajte si ju stolík alebo poviem príklad na nejakú krabicu, keď už nemáte dajme tomu peniaze na statív. Statív je mimochodom trojnožka, na ktorú sa dá pripevniť telefón alebo kamera, alebo dokonca ešte sa dá aj spraviť také riešenie, na bicykel, na sedadlo sa dá upevniť tiež kamera, len dávajte si pozor, aby vám tá kamera nespadla na zem, lebo bola by to naozaj veľká škoda, pokiaľ máte nejakú drahú kameru a nechcete o ňu prísť. Takže to je len na vlastné riziko. Ako prvú vec, ktorú by som vedel skritizovať na tomto videu, že na budúce, keď budete točiť podobné video, tak to dajte do 60 alebo 50 fps a dajte to do slow motion, aby to bolo viacej také plynulejšie, lebo ten slow motion záber je taký hrozne sekaný, zle sa na to potom pozerá. Pohral by som sa ešte so zábermi, kúpil by som si GorillaPod alebo kúpil by som si nejakú selfie tyč. Tu selfie tyč by som natiahol, držal by som mu proste na tou trampolínou, aby tie zábery boli z rôznych uhlov a bolo by to viacej také zaujímavejšie. Takto hodnotím 3 z 10. Ďalší kanál v poradí Samuel KL182. No a tento kanál sa zaoberá prevažne MLG. Sa stane nejaká scéna, že nejaký športovec povie nejakú blbosť, nejaké reportáži a pridá sa tam dajme tomu tie rôzne vybuchujúce efekty. To nie je môj štýl. Proste to MLG, že proste keď to niektorí aj youtuberi pridávajú do svojich videí, mi to príde už moc také prehnané. V podstate na tomto videu nie je ani čo skritizovať, pretože to sú len stiahnuté rôzne tie MLG efekty a je to len vygreen screenované, aby to sadlo do toho videa a ináč tam není ani čo zhodnotiť, ale nemôžem nič na to video povedať zle ani dobre. Pokiaľ by si to video ty nenatočil, že by si sa nachádzal v tom videu, dal by si tam tie MLG efekty, tak by som aj na to mohol niečo povedať, ale zatiaľ na toto nemôžem nič povedať, pretože došli mi slova. Ďalší kanál tu máme Glock Studio, no a dámy a páni, neuveríte, ale toto je reper. Máme tu dokonca repera, celkom sa toho obávam, že to bude trošku taký cringe, ale dávam tomu šancu predsa len. Netreba posudzovať knihu podľa obalu. Tak ako slnko večer zapadá, tvoj rozum temným myšlienkam prepadá. Táto stavba nemá za účel, aby sa ti more hejter zlepšila nálada. Pokiaľ to myslíš seriózne vážne, tak by som si kúpil nejaký štúdiový mikrofón, ako mám ja Behringer C1U, vidieť aj nejakých 65 €. Určite by som si stiahol nejaký Audacity, cez ktorý by som to nahrával. Z YouTube sa dajú v pohode stiahnuť rôzne bity. Trošku by som ten hlas ešte upravil softverovo a bolo by to o dosť lepšie. Ale inak hlas akože v pohode, len ten mikrofón má série, že v akej kvalite, že je to taká hrozná kvalita. Ten beat by som trošku stlmil. Keď si ešte o tom viacej pozisťuješ, bude to o dosť lepšie. Ale určite máš na to, nezdávaj to a myslím si, že by to naozaj mohla byť celkom veľká cesta. Ako ďalší kanál tu máme Martin Porúbský, no a vybral som minifilm. Je vidieť, že si na to zavolal ďalšieho človeka, ktorý ti s tým pomohol kamerovať to. To chválim, že to video nie je roztrasené a je celkom stabilizované. Pridal by som tam nejakú hudbu, aby to nebolo suché, lebo pozerám sa na to video a cítim sa, ako keby som bol hluchonemý. Nenevaj sa na to, čo som povedal, ale pridal by som tam nejakú takú hudbu, stupňovala sa tá atmosféra. Trošku by som to orezal. Pokiaľ to teda myslíš vážne a chceš to naďalej robiť, by som tam pridal nejaký cinematic efekt. Trošku by som sa s tými farbami pohral. Ako ďalší kanál tu máme Robloid TV, no tento kanál sa prevažne zaoberá Minecraftovými videami. Pokiaľ chceš v tom ďalej pokračovať v týchto Minecraftových videách, tak to správ o niečo, aby to bolo lepšie, pretože toto je len také, že proste len tam beháš a je tam pridaná hudba. Budeš, dajme tomu, robiť parkour v tom Minecrafte, alebo budeš stavať nejakú väžu, alebo rôzne budovy budeš stavať, alebo nejaké trolenie hráčov a tak ďalej, že budeš niekomu ničiť dom. Aby to bolo naozaj také vtipné a potom tam daj rôzne obrázky, aby to naozaj bolo také živšie, lebo toto je len proste, že tam beháš proste s postavou. OK, dámy a páni, týmto by to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Pokiaľ by ste chceli viac podobných videí, tiež zanechajte like. Nezabudnite sa pozrieť na všetky sociálne siete, ktoré sú v popise videa. Nezabudnite mi dať follow na Instagrame. Volám sa tam Fokus_TV. Hlavne nezabudnite sledovať na Instagrame my Insta Stories, pretože je to celkom zaujímavé. Ako ste si už zo začiatku mohli všimnúť, tá kvalita tohto videa je o niečo lepšia, pretože toto video bolo točené na zrkadlovke Canon 1200D. Mám požičanú na pár dní zrkadlovku. Učím sa na nej pracovať, mám k nej 3 objektívy. Ďakujem vám za pozornosť, že ste toto video dopozerali do samého konca. Ak ste na toto video natrafili zcela náhodne a zaujala vás moja tvorba a páči sa vám, budem rád, ak sa prihlásite na odber, zakliknete zvonček, tým pádom vám neunikne žiadne video a nemusíte sa báť, že náhodou nejaké video premeškáte. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau. Show.